Druhý ročník celoslovenskej učiteľskej konferencie EducaFest sa uskutočnil na vybraných základných školách v Slovenskej republike. Jednou z nich je dokonca základná škola s materskou školou Hurbanova. Dáš za to 4 €, tu máme peniaze. Aha, takže pôjdete nakupovať. Aha, ako sa volá ten obchod po anglicky, vieme? Na základnej škole s materskou školou Hurbanova prebiehalo podujatie s názvom EducaFest. Ide o podujatie s otvorenými hodinami, na ktoré sa môžu pozrieť všetci hostia, od učiteľov až po riaditeľov škôl. A vedú sa aj diskusie na dôležité témy priamo v základných školách, ktoré implementujú nové kurikulum a jeho zmeny. Euro 50 centov. To je cesna. Euro je 50 centov, toto je 6 € aj 50 centov. Onion stojí 4 €. 8 € aj 50 centov musíme minúť. Tak dnes tu prebieha EducaFest, je to taký festival moderného vzdelávania alebo reformy vo vzdelávaní, kde vlastne učitelia alebo naši učitelia sa delia o svoje prvé skúsenosti, ktoré získali počas overovania štátneho vzdelávacieho programu, keďže naša škola je ako jedna z 39 zapojená do reformy. S akými predstavami ste prišli na EducaFest? Viete čo, predstavy boli všelijaké, ako poviem si, že veľa vecí som si nevedela predstaviť, ale po tom, čo som si dnes prešla, už tie predstavy sú, dá sa povedať, že reálnejšie a viem si to predstaviť, že by takto človek učil. Učím v škole v Žiline a tiež učíme podľa nového kurikula. Na budúci rok budem mať prvákov. Tak ma zaujímalo, ako vlastne sa pracuje na tejto škole, že čo tu majú nové, akým spôsobom vyučujú, aké používajú metódy, formy a podobne. Přišel jsem si pro inspiraci a pro možnosti dalšího rozvoje naší školy. Na EducaFeste som prvýkrát. Mám veľké očakávania ohľadom toho, ako učitelia by mali vyučovať v kurikulárnej reforme. Dneska som tu stretol veľa zaujímavých ľudí a získal som veľa podnetov, ktoré istotne prenesiem aj do našej základnej školy. Tak bola to predstava, že sa dozviem niečo zaujímavé, nové, čo budem môcť použiť v ďalšej mojej praxi. Čo vás tu najviac zaujalo a prečo? Zaujalo ma v podstate všetko, či už otvorená hodina, či teraz tento workshop, lebo som sa zase dozvedela niečo prínosné, čo si myslím, že aj ja použijem pri mojich deťoch pri výučbe. Najviac ma zaujala práca detí, ako vedia v skupinách pracovať, ako vedia tiško pracovať, ako si vedia rozdeliť úlohy, ako sa vedia dohodnúť, kto prezentuje danú odpoveď, no a poprepájanie tých jednotlivých vyučovacích predmetov, jednotlivých tých tém. Najviac ma zaujala pohodová atmosféra v triede. Pani učiteľka, naozaj bolo vidno, že má veľmi priateľskú atmosféru. Deti krásne pracovali, spolupracovali a veľmi sa mi páčili niektoré pomôcky, ktoré používala, najmä mikroskopy. Krásná hodina s veľmi zajímavým tématem a nadšení učitelé. A teraz je na zvážení učiteľov, že či nové metódy budú implementovať alebo nie. Pre Klapku TV Juraj Herimajer.